Dobrý večer. Zrejme najšťastnejším slovenským futbalistom je dnes útočník Twente Miroslav Stoch. Obrovskú šancu na zisk prvého titulu majstra Holandska Twente Enschede využilo a dosiahlo tak najväčší úspech vo svojej 45-ročnej histórii. Na ihrisku Bredy zvíťazilo 2-0, takže ani jasná výhra jeho najväčšieho konkurenta amsterdamského Ajaxu 4-1 v Nijmechene mu neublížila. No a Miroslav Stoch môže byť vysmiatý od ucha k uchu, pretože práve on dal nádherný druhý gól, ktorým Twente zakončilo úspešnú sezónu. Na štadióne v Brede vypukol po konečnom hvízde gejzír holandskej veselice šampiónov a Miro Stoch si ho už v majstrovskom tričku užíval plnými dúškami. Je to krásne, proste. Užívame si to, je to prvýkrát v histórii tohto klubu, že je šampión, takže je to krásne, môžete to vidieť. Hlasivky slovenského strelca pracovali naplno, Miro do pár minút stratil hlas. Celú jar som na toto čakal. Stocha bude celé Enschede nosiť na rukách, veď klubu vystrieľal vytúžený majstrovský titul a o všetkom rozhodol aj v absolútnom finále. A teraz vás exkluzívne pozývame do šatne holandského majstra, v ktorej Miro Stoch so spoluhráčmi čerstvo zapíjal titul. Boli sme aj na návšteve u Petra Pekaríka vo Wolfsburgu a žiaľ, priamo pred našou kamerou sa slovenský futbalový reprezentant zranil. Petr Pekarík mal v drese nemeckého Wolfsburgu obrovskú smolu. V Dortmunde ho protihráči v 6. minúte dvakrát za sebou tvrdo kopli na to isté miesto pravej holennej kosti a Žilinčan už do druhého polčasu nenastúpil. V prvom momente som pocitil veľké pichnutie volenej kosti, tak ja verím, že to im bude nič vážne a že to bude len narazené. V prípade vážnejšieho zranenia by to mesiac pred majstrovstvami sveta bola pre Pekaríka tvrdá tragédia. Vo Wolfsburgu má totiž výbornú formu a prakticky neschádza z ihriska. V tejto odvetnej časti sa nemôžem stiažovať na nedostatok zápasov, pretože hral som aj v lige, aj v Európskej lige. Jak prevzal tréner Kostner mužstvo, tak myslím, že v druhom alebo v treťom zápase som naskočil a odtedy nastupujem pravidelne. Z Dortmundu pre televíziu Roman Gaduš. Žilina včera večer proti Prešovu v 30. kole našej najvyššej futbalovej súťaže využila zaváhanie Slovana a jednou rukou už drží majstrovský pohár. Žilinčanov informácia o remíze Slovana tak znervóznila, že v prvom polčase kantrili aj 1000% šance. Rilke dokonca z 5 metrov pred totálne prázdnou bránou trafil do brvna, čo už je naozaj umenie. 10 minút po zmene strán však český legionár v službách MŠK svoj skrat rybičkou napravil a Šošoni vytúžene strelili rozhodujúci gól sezóny. V prvním poločase som měl 100% šanci, dal jsem břevno a určite, kdyby sme nevyhrali, tak by si to vyčítal. Prešovčania im síce ešte do konca stretnutia pripravili škrípanie zubov a trhanie vlasov. Hanek infarktovom v čase trafil do brvna. Žilina však žeravý výsledok 1-0 napokon predsa len ustrážila a už v stredu v Dubnici môže v prípade víťazstva oslavovať 5. titul. No vidíte, možná někdy trošku odvahy by těm mužstvu nezaškodilo. Hlavně jsme ten zápas dotáhli do vítězného konce, i když v závěru musím říct i s kouskem štěstí. Zachraňujúca sa Dunajská Streda síce neprehrala 6 ligových stretnutí v rade, no za to, čo predviedla v Nitre, si nič iné ako prehru nezaslúžila. Hosti držal na pôde 4. tímu tabuľky nad vodou len fakt, že Nitrania zahadzovali šancu za šancou. Tak určite do počasu mohlo byť, myslím, 2-3-0, keďže premeníme šance. Jediný gól stretnutia padol tesne pred prestávkou a bol krásny. Po centri Valentu ho dal dobre trafeným volejom Kóňa. Konečne 4 kola do konca, konečne sa mi to tam podarilo dať v tejto sezóne. V druhom polčase si ale zverenci trénera Galáda svoj náskok už nepoistili a mohli byť radi, že v nervóznom závere neprišli o svoje víťazstvo 1-0. Prišli však o najlepšieho kanoniera súťaže Roberta Ráka. 18-gólový strelec opustil ihrisko 13 minút pred koncom na nosidlách. Keby ma tam nožom pichnul. Podľa informácií, čo mi doktor dal aj masér, mám asi natrhnutý sval lítkový. Na čele tabuľky kanonierov má 6-gólový náskok, prevziať korunu kráľa strelcov si príde aj o barlách. Došiel by som aj na ložičku by som došiel.
Jediný tím, ktorý v druhom kole play-off NHL dokázal prerušiť sériu víťazstiev domácich celkov, je zatiaľ Vancouver, a to na úkor Chicaga. Víťazstvo Vancouveru 5-1 na ľade Blackhawks na úvod semifinále západnej konferencie nebolo žiadnym prekvapením. A to ani z pohľadu štatistík, veď kosatky z posledných 8 vzájomných sérií v play-off úvodný zápas zvládli už po 7 raz. Tak určite áno, tak ako čakali sme to, že to bude trošku ťažšie. Našťastie zo pár strišlo ako do brány. Kľúčovými boli góly Raymonda 11 sekúnd pred prvou prestávkou a Henrika Sedina 32 sekúnd po jej skončení. To už Canucks vyhrávali 3-0. Tak určite, keď oni dostanú pár gólov, tak to musia otvoriť a ako vtedy prichádzali tie chyby, ale ja si myslím, že týmy sú totálne vyrovnané, akurát ja si myslím, že máme výhodu brankárom a to musíme využiť. Luongo kapituloval len raz v 43. minúte a to v dvojnásobnom oslabení. Ďalších 36 striel kryl. Ono to je dôležité získať vlastne aspoň jedno víťazstvo, hlavne v Chicagu. Sme radi, sa nám to podarilo, ale tak teraz sa budem sústrediť na pondelok a dúfam, že sa nám to podarí ešte raz. Jedinou chybou bolo, že tak ako Kopecký a Husa, ktorí sa nepresadili v drese Chicaga, si ani Demitra svoje štatistiky nevylepšil. Možno to je moje posledné play-off, takže ako ja dúfam, že pojeme čo najďalej a chcem to totálne vychutnať. Spokojný po prvom semifinálovom zápase východnej konferencie je Boston. Chara si v ňom pripísal asistenciu. Šatan, ktorý na jeden gól prihral a druhý dal, sa ustal najproduktívnejším Slovákom v play-off NHL. No najväčším hrdinom bol v drese Medveďov Mark Savard.